Aspoň raz použij tu sprostu hlavu. Teraz už ľutujem, že som ti to vôbec povedal, Seher. Nebudem s ním pracovať. Ty si hovoríš, chlap? Mal by si sa hanbiť, Mehmet. Nerozprávaj sa takto so mnou. Nemusím sa s tebou rozprávať vôbec. Si chlap, ktorý okráda vlastnú manželku. A to iba preto, aby si ochránil holý zadok. Seher, mlč, lebo sa neovládnem. Robím to pre teba. No určite. Ja sa ochránim aj sama. O mňa sa tým neboj. Akože sa ja volám Seher, ty tú prácu láskavo príjmeš, Mehmet. Mehmet, čo sa stalo? Vy ste sa asi zbláznili. Zbláznili sme sa, otec. Tvojmu hlúpemu synovi sa to nakoniec podarilo. Náš zať mu ponúkol poriadnu prácu. Chce, aby pracoval ako strážnik v klube, dokonca mu dá peniaze dopredu, aby splatil dlh. Ale on má svoju hrdosť. Čo sa stalo, Mehmet? Požiadal si toho muža o prácu? Otec, to by som neurobil. Keď tu ráno Seher vrieskala, tak všetko počul. Zastavil ma a povedal mi to. Ani jemu sa očividne nepáči, že sme zadlžení. Čo je na tom zlé? Nech nám pomôže. Nakoniec veď aj on pracuje za pár centov ako otrok. Je od neho pekné, že nám chce pomôcť, nie, otec? Nepríjmeme to. My nepotrebujeme takú charitu. No pravda, že nepotrebujeme nič. My predsa nie sme na nikoho odkázaní. Teta, pomôžem ti. Tie, nehambíš sa. Najlepšia kamarátka tvojej mami teraz upratuje tvoju špinu, Feriha. Nevieš, ako to bolo. Čo by som nevedela? Neviem, po kom si taká namyslená. Hambi sa, veď to je hotový hriech. Ja ti nemienim nič vysvetľovať. Opýtaj sa tety Gulfidan. Počkaj, niečo mi ešte povedz. Prečo si sa vykašľala na svoju sesternicu Gulsum, ha? Ja som sa na ňu nevykašľala. Gulsum je mi blízka. Ale dostala sa pod vplyv Seher a ja sa medzi ne nechcem pliesť. My si to medzi sebou vyjasníme. Nemiešaj sa do toho. Nemiešaj sa do toho. Pravda, že pomerila si sa s manželom, teraz už nemá žiadne starosti. Využila si svoju sesternicu a nechala si ju tak, ale ja ti niečo poviem. Už to viem. Pochopila som to. Celkom si zabudla, odkiaľ pochádzaš. Nezdvíhaš telefón, v poriadku, som v Hillse. Hodinku ťa tu počkám. Ak neprídeš, zastavím sa u teba doma. Povedala som vám všetko. Je z právneho hľadiska možné, aby Jansu opustila nemocnicu? Ak zasadne lekárska komisia a rozhodne, že áno, pravda, že je to možné. Veď sa pokúsila spáchať vraždu v záchvate hystérie. Mala zostať v nemocnici do začiatku súdneho pojednávania. Keďže nemusí zostať vo väzbe a lekári nevidia žiadnu prekážku v tom, aby išla medzi ľudí, Jansu sa môže zatiaľ vrátiť a zapojiť do bežného života. To je isté. Nuže, počas súdneho pojednávania sa rozhodne, čo sa bude diať ďalej. Môže sa vrátiť do bežného života. Takže jej pridelia naspäť všetky práva, ktoré jej odňali? Nebude už pod mojou opaterou? Nie. Kým bude pokračovať liečba, budete jej opatrovateľkou. Dobre. Ďakujem pekne. Dovidenia. Pekný deň. Thank you.
Prišla som, pretože nechcem, aby si chodil ku mne. Fajn. Ušetrila si mi cestu. Počula si o Emirových úspechoch? O tom, že sa postavil na vlastné nohy? O tom, že keď bol vyhnaný z kráľovstva, neváhal a našiel si rýchlo nový palác? Áno? Áno, počula som o tom. Vidím, že sa z toho tešíš. Neprinútil si ho k tomu sám? Čo si od neho čakal? Že bude čašníkom v kaviarni? Nechajme to. To je iba môj problém. Nezavolal som ťa sem preto, Aysun. Nechcem hovoriť o sebe. Volal ti Emir? Nie, nevolal. Prečo by vlastne mal? Povedal mi totiž všetko, čo bolo potrebné. Odhadujem 10 kíl. Očividne ti to neprospieva. Čo odo mne chceš? Prečo si mi volal? Prečo som volal? Lebo za mnou posielaš hlúpe kamarátky. Už viem, o čo ti ide. Nesnaž sa ma do toho zatiahnuť. Povedz tej kamoške, aby už za mnou nechodila. Nechcem zastrašovať klientov. Počkaj, počkaj. Aká kamoška? Nikoho som za tebou neposlala. Prečo by som to robila? Bola to Hande Gezginová. Myslíš si, že som otcom tvojho dieťaťa? Čo? Čo to znamená? Zoznámil si sa s Hande? Ako ťa našla? Kde to zistila? Opýtaj sa jej. Ona za mnou prišla. Jasné. Jeho žena. Skúma moju minulosť. A vyhrabala v nej najväčšiu chybu, akú som spravila. Čo si jej povedal ty? Čo myslíš? Že si dávam pozor? Že nie je možné, aby to dieťa bolo moje? To je pravda. Ďakujem ti. Aspoň viem, čo sa deje za mojím chrbtom. Ako sa bude volať? Bude sa volať po otcovi. Bude mať jeho meno? Šťastné dieťa. Stará mama sa na neho už určite veľmi teší. Nebudeme to naťahovať. Ďakujem ti, ale už mi nevolaj. Tu som, Hande. Tak čo sa stalo? Prečo sa na mňa pozeráš tak ľútostivo? Ferie, čo ak je to dieťa Emirovo? Nič si nezistila. Ešte predvčerom si verila, že nie je Emirovo. Aj mňa si o tom presviečala. Mýlila si sa? Hovor otvorene. Nepredbiehaj. Ešte nemáme testy DNA. Ale? Pritlačila som trénera k stene. Bol si istý. Presviečal ma. Takže on asi nebude otec. Iní kandidáti ale nie sú. Vôbec si sa tým nemala zaoberať. Je to spôsob, ako sa zabávam. A ako vám môžem pomôcť? Naozaj si sa tak zmenila? Nedokončila som vetu. Chcem vám pomáhať, lebo ani ja som vás nerozdelila. Štve ma, že taká koza, ako je Ruja úderom zozadu, zrazu všetko zničila. Aspoň si sa nezmenila úplne. Feriha, čo ak je to dieťa Emirovo? Neviem. Keď sa to opýtal prvý raz, odpovedala som úprimne z celého srdca. Ale dnes je všetko inak. Neviem. Uvidíme, keď príde na svet.
Zatiaľ ahoj. Sun, v poslednom čase je voči nám veľmi odmeraná. Zaujímalo by ma, čo sa deje. Správa sa zrazu inak. Musím končiť, už je tu. Dobrý deň. Prepáčte, že som vás nechala čakať, ale musela som ísť na neplánované stretnutie. To je v poriadku, nech sa páči. Dlho sme sa nevideli. Zaujíma ma, ako sa máte. Pani Julia, viete, neodpovedala som vám, pretože som chcela medzi nami urobiť menšiu prestávku, kým sa narodí dieťa. Možno si to nepraje ani váš syn. Nejde o to, či si môj syn praje alebo nepraje, aby sme sa my tri stretávali. Musím si trochu oddychnúť, chápete? V každom prípade si plne uvedomujem, že potrebujete citovú podporu Zemirovej strany. Ale nechcete si ani pohnevať syna, však? Chápem vás veľmi dobre a verte, vôbec ma to neurazilo. Obe sme matky, pani Aysun. Je našou povinnosťou ochraňovať naše deti. Je to zákon prírody. Každá matka myslí v prvom rade na vlastné dieťa. V poslednom čase mám problémy s očami. Ak dovolíte, musím ísť na chvíľu na toaletu, ale rada vám budem robiť spoločnosť, kým nedojete šalát. Pravdaže, prosím. Čo bude teraz s tým šialencom? Nepotrestajú ho za to, že ťa napadol. Vôbec ma netrápi, čo s ním bude. Neviem, čo bude so mnou. Čo so mnou bude? Pozri sa na nich. Čo si tu počnem? Kiež by som ti mohla nejako pomôcť. Pani Sanem mi ani nedala číslo tvojej tety. Ty mi nemôžeš pomôcť, Lara. Môže ma zachrániť iba pani Sanem. Hovorila si, že sem prišla. O čom ste sa spolu rozprávali? Povedala som jej všetko, čo mi ležalo na srdci. Pozri. Život je zvláštny však. Môj osud je v rukách pani Sanem. Pani Julia, ak vám to nebude prekážať, ja už pôjdem. Idem na poradu do centra úsilia. Naozaj? Počula som o tom centre, je to veľmi šľachetné. 14. mája je premiéra predstavenia v divadle Ludvík Kirder. Ide o paródiu na obľúbené seriály a na život smotánky. Všetky peniaze, ktoré vyzbierame, v ten večer venujeme na výstavbu nového detského domova. Ste vítaná. Ďakujem za pozvanie. Dovidenia. Majte sa. Hej, pán pracovitý. Čo tak skoro? Neprišla som sa zabávať. Chcem sa porozprávať, pravda, že ak máš teraz čas. No, podľa výzoru tváre súdim, že nemám právo rozprávať sa so ženatým mužom a svojim bývalým priateľom. Kdeže, prečo nie, ale priznám sa, že som ťa tu nečakal. A poď dolu, pozývam ťa. To je Emir, ktorého poznám. Sadni si. Čo to bude?
Dám si kávu. Poprosím jednu kávu. Vítajte. Obyvatelia nášho domu chodia rozmýšľať sem. Park. Človek sa tu vtichu vracia do bezstarostnosti detstva. Možno preto sem ľudia chodia. Neviem. Mne dodávajú parky silu, ale tento je iný. V tomto parku prešlo moje detstvo. Moja mama. Rodina. Spomienky. Zvykám si, že som starší brat. Na čím uvažuješ ty? Ja rozmýšľam, čo bude. Prišla som, aby som sa s tebou porozprávala, ako vyzerá to bájne manželstvo, nakoľko sa človeku zmení život, ale ty ako vždy mlčíš a rozprávam iba ja. Ani tvoja mlkosť sa nezmenila, Emir. Manželstvo život predsa nemení. City menia život. Nakoniec aj mňa zmenili. Mám pocit, že ti niekto zviazal jazyk. Musím z teba ťahať všetky informácie ako z chlpatej deky. Tak teda neťahaj. Počúvaj, dúfam, že sa z teba nestal klasický ujko. Klasický ujko? Ženatý so záväzkami, ktorý dostáva infarkt pri rozhovore so svojou bývalou a modlí sa, aby sa to čo najskôr skončilo. Ale nie, ja predsa viem, že len tak ľahko neodídeš. Emiro, musíme sa porozprávať so šéfom toho prekliatého PR oddelenia. Prekliatého PR oddelenia? Nie sú to príliš silné slová? Zoznámte sa. Pán Ihsan, majiteľ klubu, to je Eče, moja kamarátka. A vaša nová vedúca PR. Ak sa môžem neskromne pochváliť, som odborníčka na vzťahy s verejnosťou. Moja stará priateľka. Bolo to pre nich ťažké. Hnev tvojej rodiny sa netýka len teba, ale aj ich samých. Poznáš ich veľmi dobre. Mala by si to chápať. Viete, čo som pochopila? My všetci, vrátane mňa, sa snažíme nájsť si zámienku k tomu, aby sme mohli tomu druhému ublížiť. Nerozumiem, prečo to robíme. Lebo sme ľudia. Lebo sme tie najkrutejšie živé stvorenia. Emir sa ma opäť snaží potrestať. Chceš sa hrať hru? Tak sleduj, hrá sa takto. Radšej nič nehovorte. Rozčúlim sa. Radšej ticho sledujme park. Maj sa. Vzťahy s verejnosťou sú vážna vec. Taktiež reklama a komunikácia s potenciálnymi klientmi. Vidím, že tomu naozaj rozumieš. Emir, prečo si ma s Eče nezoznámil skôr? To bola veľká chyba. Vidím ju druhý raz v priebehu 3 rokov. Som ako kormorán. Občas sa vynorím a potom zmiznem. Ponoríš sa pod hladinu. Takže riskuješ. A čo, ak ti ponúknem prácu? Prácu? Práve teraz robíme v klube veľké zmeny. Vymieňame zamestnancov, hudbu aj prístup k našim zákazníkom. Neprehliadnem takú schopnú odborníčku ako si ty. Všetko závisí od Emira.
Keďže si jeho kamarátka, asi ho to poteší. Risk je zisk. Prosím. Pani Feriha? Áno. Pri telefóne Julia Čulíková, mama Ruje. Prosím vás, neskladajte. Musím s vami hovoriť. Neviem, o čom by sme mali hovoriť. Viem, že naše stretnutie nebolo práve najpríjemnejšie. Ale prosím vás, ako matka, vypočujte ma. Nebude to trvať dlho, prosím. Naozaj vám nechcem robiť problémy. Dobre, počúvam. Nie, cez telefón nie. Nechcem vás vyrušovať ani u vás doma. Môžeme sa stretnúť na nejakom pokojnom mieste. Kde vám to vyhovuje? Uvedomuješ si to? Vždy, keď sa vrátiš z nemocnice, si smutná. Lara, ja si preto neželám, aby si navštevovala Jansu tak často. Nemiešaj sa do toho. Mrzí ma, že ubohá Jansu je zatvorená a polícia chodí toľko bláznou. Ahoj, dievčatá. Musím sa stretnúť s Hande. Odchádzam. Maj sa. Prečo sa ku mne Lara správa tak odmerane? Veď to vieš. Veľmi ju trápi, čo sa stalo Jansu. Možno ju ovplyvňujú výplody fantázie chorého dievčaťa. Jansu povedala lekárom, že som jej nedala lieky. Nie je to hlúposť? Kto vie, čo s tými liekmi spravila? Rozhodla som sa. Nech sa páči. Ďakujem vám, že ste prišli, Feriha. Som tu, lebo som dcéra dobrej mamy. Vypočujem vás a pôjdem preč. A vy odo mňa nebudete chcieť nič iné. Viem, naše stretnutie v kaviarni bolo naozaj veľmi nepríjemné. Uvedomujem si, že som vás zranila. Vy ma nemôžete zraniť, pani Julia. Výborne, takže môžeme prejsť priamo k veci. Pozrite sa. Na svoje pomery ste sa veľmi dobre vydali. Dokonca sa vám podarilo dostať sa do oveľa vyššej spoločenskej triedy. Vo svojej podstate ale nie ste odtiaľ, odkiaľ pochádzame my. Verte, nehovorím to preto, aby som vás urazila. Život je už raz taký, milé dievča. Človek nikdy nevie, kto a čo ho na druhý deň postretne. Zaujmete v živote môjho vnuka veľmi dôležité miesto. Preto vás chcem lepšie spoznať. Chcete ma lepšie spoznať? Zvláštne. Uvedomujete si, čo všetko budeme musieť spolu prežiť? Moja dcéra a váš manžel budú mať spolu dieťa. I keď to nebude ideálny život, chcem pre svojho vnuka to najlepšie. Malý Emir bude najmenej 2 dni do týždňa bývať u vás. Malý Emir? Nie svoju mamu, ale vás bude vidieť po boku svojho otca. Nebude na začiatku chápať, prečo mama a otec nie sú spolu. A keď to pochopí, začne mať veľmi zmiešané pocity. Napadlo vám to už? Môj vnuk sa stane súčasťou vášho muža. A čo bude znamenať pre vás? Nebude živou bombou ohrozujúcou vaše manželstvo? Nie, to by som o dieťati nikdy nepovedala. Dokážete milovať môjho vnuka a syna vášho manžela. Možno sa bude podobať na vášho muža, možno na moju dcérku. Čo budete vidieť pri každom pohľade na to malé dieťa? Vášho muža? Alebo Ruju, ktorú tak nenávidíte? Nepovedala som, že Ruju nenávidím. Čo vám bude pripomínať dieťa, ktoré vášho manžela oslovuje otec? Variť zradu? Dokážete skutočne milovať dieťa, ktoré vám bude pripomínať zradu? Zamyslite sa, dokážete zdieľať život so svojím manželom, s jeho synom a zároveň aj s jeho matkou? Ste naozaj natoľko silná, Feriha? Ani jedna z odpovedí sa vás netýka, pani Julia. Ale týka. Pretože môj vnuk nebude žiť iba so svojím otcom, ale takisto s vami.
A vy musíte žiť s vedomím, že váš manžel má aj inú rodinu. Nebude to ľahké. A mojou jedinou možnosťou je vás na kolenách prosiť a veriť vám, Feria. Áno, urobím to, aby to vopred zatratené dieťa netrpelo ešte viac. Ospravedlňte ma. Tváriš sa tak kyslo, pretože budeme spolupracovať? Budem úprimný. Pracovať s tebou by bolo veľmi zábavné. Ale ja sa už nechcem zabávať tak ako ty. Prosím ťa, Emir, zrazu si konzervatívny. To preto, lebo si ženatý? Áno, som konzervatívny, pod papučou, čo len chceš. Pred pár dňami sme s Ferihou hovorili o tebe. A teraz budeme spolupracovať. Možno ti to pripadá smiešné. Dobre, hneď im poviem, že som si to rozmyslela. Počkaj. Stoj. No tak. Vôbec si sa nezmenila. Urobíš hneď všetko, čo ti príde na rozum. Niektoré veci sa nikdy nemenia. Ja som jedna z tých vecí. Ak ti moja prítomnosť tak veľmi prekáža, nájdem si inú prácu. Keby som sa zjavila pred Ujom Unalom, možno by ma zamestnal v Hilse. Chcem však pracovať s tebou, Emir. Za tie 3 roky v mojom živote skoro nikto neostal. Obrátila som v živote nový list a chcem ho písať so skutočnými priateľmi. A ty si jedným z nich. Nedokázali sme síce spolu chodiť, ale nikdy sme jeden druhého nezarmucovali. Nie, pretože sme to nemysleli vážne. Chcem s tebou pracovať. Chcem sa zoznámiť s tvojou manželkou a dokázať jej, že som neškodná. Veď kto by odolal takej nevinnej žienke? Tak vitaj, najbláznivejšia kolegyňa. Čo je dnes za deň? Prečo si sem prišla? To je ale drzosť. Drzosť? To by som mala povedať ja tebe. Ja o tebe nerozširujem klebety. Čo to táraš? Choď preč. I hneď. Nepôjdem, pokiaľ sa neospravedlníš. Kto si ty, Feriha? Dievča z kanálov. Spoliehaš sa na manžela a drzo sa hrabeš v mojej minulosti. Prekvapuje ťa, že to viem? Takto si oklamala aj Emira. Naviedla si ho proti mne a nášmu dieťaťu. Tento raz sa nedám. Nemienim ťa už počúvať. Snažíš sa zbytočne, Feriha. Emir je aj tak iba môj. Môžeš byť jeho manželkou, ale on bude vždy v mojom živote. A ty sa budeš prizerať. To stačilo! Toto je sprisahanie matky a céry! Už som si splnila dennú kvótu. Nechaj ma na pokoji. Vyťahuješ za mojím chrbtom lacné klebety, ale... Ruja! Odišla mi voda! Ruja! Svoju dcéru som už obetovala. Svojho syna obetovať nemôžem. Ty sa nestaneš handrou v rukách tých darebákov. Aspoň raz použi hlavu, Mehmet. Už nás niekedy nakrmila hrdosť. Ktorý dlh si splatil vlastnými peniazmi? A ako chceš splatiť tento dlh? Radšej by si mal na miesto kradnutia pracovať. Emir, prosím, nechoď preč. Nenechaj nás tu, prosím. Thank you.
Dokážete milovať dieťa, ktoré vám bude pripomínať zradu Ferryha? Dokážete zdieľať život so svojím manželom, s jeho synom a jeho matkou? Ste naozaj natoľko silná, Ferryha? Mojou jedinou možnosťou je vás na kolenách prosiť a veriť vám.